a naľavo Oskar Lafontaine, niekdajší Kohlov protikandidát. Niektorí schvaľujú ideu trojky, iní v nej vidia znak neschopnosti. Na výsledky volieb čakajú aj nemecké priemyselné kruhy a rovnako sa očakáva citlivá burzová reakcia. Prichádza šéf strany Slobodných demokratov Klaus Kinkel, Kohlov spojenec a muž, ktorý by mu mal pomôcť vytvoriť väčšinovú vládu. FDP však stráca podporu a hrozí, že sa nedostane do parlamentu. Kinkel je však vzdorovitý. Nemecko potrebuje liberálov a my to budeme. 10 dní pred voľbami však liberáli utržili ďalšie dverany. Hans-Dietrich Genscher, bývalý šéf strany, musí čeliť obvineniu z korupcie a prieskumy verejnej mienky ukázali ďalší pokles preferencií. Ak sa potvrdia predvolebné prieskumy, nový parlament bude bez